Tak dobrý deň. Vítajte na ďalšej prednáške základov umelej inteligencie. A dnes budeme pokračovať v algoritmoch prehľadávania a k tým algoritmom, s ktorými sme začali minulý týždeň, algoritmami, ktoré nemali žiadnu informáciu o tom, aký problém riešia, tak dnes im nejakú informáciu dáme im nejakú pomoc a budeme sa venovať tzv. Informovaným alebo heuristickým prehľadávacím algoritmom. Takže na pripomenutie, minulý týždeň sme sa vlastne venovali dvom veciam. Jednak to boli tie neinformované prehľadávacie algoritmy, ale ešte predtým, kým sme sa vôbec dostali k nejakému prehľadávaniu, tak som sa vás snažil presvedčiť, že mať formálnu reprezentáciu toho problému, ktorý riešime, napríklad pomocou prehľadávania, je dobrý nápad, pretože jednak si ten problém dobre zašpecifikujeme a máme vlastne jasne definované, čo je vstup, čo je výstup pre nejaký algoritmus a ten problém musíme popísať plne. Jednoznačne, keď špecifikujeme napríklad MDP, tak na to, aby sme definovali to MDP, tak tie prechody zo stavu do nejakého ďalšieho stavu, tie odmeny potrebujeme mať definované pre každý stav, pre každú akciu. Nemôže sa nám stať, že na niečo zabudneme, pretože keď napríklad máme dodať nejakú maticu prechodovú, tak proste buď tam ten prechod je tam jednička, alebo je tam nejaká cena za danú akciu, alebo je tam nula. Takže ten problém máme vlastne plne popísaný a plne definovaný. No a môžeme vlastne riešiť potom nie len jeden konkrétny problém, jednu nejakú inštanciu, ale môžeme riešiť celé triedy problémov. Keď napríklad špecifikujeme nejaký problém ako MDP, ako POMDP, tak môžeme potom použiť solver, obecný algoritmus pre riešenie MDP, POMDP na vyriešenie tej našej úlohy a naopak môžeme vymýšľať algoritmy preto, aby riešili celé triedy problémov a potom budú fungovať skoro na každú inštanciu daného problému. Takže preto vlastne to sú jedny z tých dôvodov, prečo chceme a používame nejaké formálne reprezentácie. No a na pripomenutie vlastne tým reprezentáciám, ktorým sa venujeme teraz v týchto prvých prednáškach tohto kurzu, sú deterministické MDPčka, takže máme jedného agenta, hráča, ktorý robí zmeny v danom prostredí. Ten agent vie perfektne pozorovať to prostredie, takže ten stav sveta, v ktorom sa ten agent nachádza, je perfektne pozorovateľný a na začiatok tam nemáme žiadne stochastické prvky. Čiže keď ten agent vykoná nejakú akciu, tak sa dostane presne do nejakého ďalšieho konkrétneho, dobre špecifikovaného stavu, nie je tam žiadna neistota. Už keď pôjdeme potom do reinforcement learningu v ďalších prednáškach, tak tam už napríklad tá neistota bude a z tých deterministických MDPček sa stanú stochastické MDPčka. Ale stále to budú MDPčka. Tak. Takže na pripomenutie číslo 2, my sme si hovorili nejaký veľmi jednoduchý framework, veľmi jednoduchý základ toho, ako vyzerajú prehľadávacie algoritmy. No a s týmto základom, s týmito základnými krokmi budeme pracovať aj dnes a budeme ich ďalej vylepšovať. Takže ako vlastne ten algoritmus funguje, nie je to žiadna raketová veda. Začneme v nejakom stave S0, aplikujeme všetky dostupné akcie, napríklad A1, A2, A3 a dostaneme nejaké nasledujúce stavy, napríklad S1, S2, S3. Z týchto stavov nasledujúcich si vyberieme nejaký stav, v ktorom budeme pokračovať, napríklad S2. Skontrolujeme, či ten stav S2 nie je náhodou cieľový stav. Pokiaľ je, tak sme vyriešili úlohu, pretože sme našli riešenie a cestu z S0 do cieľového stavu. Pokiaľ cieľový stav nie je, tak musíme opakovať tie kroky. Takže zase aplikujem dostupné akcie A4, A5 a môžem sa dostať do stavu S. S4,
S5 a tak ďalej a tak ďalej. Jo? A staviam nejaký prehľadávací strom. Do rôznych stavov sa môžem dostať v tom strome opakovane a vlastne snažím sa nájsť tú cestu zo štartu do cieľa. Ako sme si hovorili, mne sa môže stať, že si vyberiem nesprávne. Jo? Keď by som si proste vybral napríklad proste stav S2, tak nemám nikde garantované, že tá cesta do cieľu naozaj prechádza tým stavom S2. Takže to, čo potrebujem spraviť v tom prehľadávacom algoritme, je udržiavať si všetky tie stavy, do ktorých viem, že sa môžem dostať a ešte som ich neprehľadal, v nejakej dátovej štruktúre, ktoré hovoríme open list alebo fringe. Jo? A do tej dátovej štruktúry ja si ich budem vždy dávať a z nej ich budem aj vyberať. Jo, a hovorili sme si, že podľa toho, ako ich tam dávam, ako ich odtiaľ vyberám, ako tá dátová štruktúra funguje, tak sa viem dostať k algoritmu Uniform Cost Search, pokiaľ vlastne vyberám z tej dátovej štruktúry ten stav, ktorý má najnižšiu akumulovanú cenu doteraz, tak mám Uniform Cost Search algoritmus. Keď to používam ako zásobník, tak mám prehľadávanie do hĺbky, keď to používam ako frontu, tak mám prehľadávanie do šírky. Jo, takže to, ako ja sa správam k tejto dátovej štruktúre, tak podľa toho sa mi mení ten algoritmus. Tak. Takže budeme vlastne v tomto pokračovať ďalej. A prvá otázka pre vás znie, tak ja ako som to popísal, tak som vlastne povedal, že tá kontrola toho, že či sme prišli do cieľa, je v tom momente, kedy ja vyberiem ten stav, vlastne ho začnem expandovať. Jo, predtým, ako ho začnem expandovať, predtým, ako sa začnem pozerať na možné akcie z tohoto stavu, tak skontrolujem, či nie som náhodou v cieli. Čo by som mohol robiť, je robiť tú kontrolu predtým. Jo. Predstavme si, že tento S5 nie je úplne S5, ale že je to SG, jo, je to ten cieľový stav. A teraz ja som v tomto stave S2 a generujem si akcie A4, keď aplikujem A4, dostanem sa do S4, keď aplikujem A5, tak sa dostanem do SG. Takže už v tom momente viem, že tu je cieľový stav, lebo už som ho práve vygeneroval. Otázka. Potrebujem počkať na to, kým ja ten cieľový stav vyberiem z tejto fronty, alebo môžem rovno povedať, už ho mám, môžem zastaviť hľadanie. Čo myslíte? Áno? Prosím? No, a keď to rovno zastavím, tak čo mi hrozí? Jo, zamyslíme sa zase z toho hľadiska toho Uniform Cost Searchu. Jo? Asi tu budem dneska používať výrazne viac farieb ako minule. Tak, predstavme si, že budem mať cost alebo cenu za túto akciu A2 1, tu budem mať A3 a tu budem mať 5 napríklad. Jo? Takže keď expandujem tieto prvé tri stavy S1, S2, S3, tie všetky hodím do toho open listu, fajn. A z open listu vyberiem najprv S2, lebo má najnižší akumulovaný cost. Super. Expandujem S2 a teraz tu bude cost zase 1, tu bude cost 100. Jo? Kolega sa už usmieva, lebo modří už vedí. Jo? Proste keď expandujem ten stav, jo, tak ja ho do toho open listu dám s tým akumulovaným kostom z toho stromu. Jo, a ten akumulovaný kost po tejto ceste je 101. Ale ja neviem ešte, kým to nedoprehľadám, že či náhodou z toho S5 mi tu nevedie nejaká akcia A7, ktorá tiež vedie do cieľa, jo, a tá môže mať kost 1. Jo, a vlastne optimálna cesta by mala
celkovú cenu 3, ale ja keby som zastal v tomto momente, tak mám cenu 101. No, takže preto vlastne v tom prehľadávaní ja musím skontrolovať a vlastne zastavím ten algoritmus, až keď ten stav vyberiem z toho open listu a keď zistím, že to je ten cieľový stav. Jo, pretože pokiaľ neprehľadám iné varianty, tak dostanem sa síce do cieľa, ale to riešenie nemusí byť optimálne. Tak. Toto je vcelku dôležité, pretože na tom budeme stavať ďalej, takže nejaký dotaz? Jo, je to jasné? Tak jo, poďme ďalej. Dobre. Ten jeden z dôvodov, prečo to nemôžeme spraviť, je, že obecne, a nie len v prehľadávaní, ale aj v živote, aj keď kupujete akcie, aj keď proste sa deje čokoľvek, tak história nie je dobrý, alebo nie je vždy dobrý prediktor budúcnosti. Jo? Často nemáme nič lepšie ako históriu, ale obecne proste neplatí, že pokiaľ tá cesta doteraz bola dobrá, tak bude naozaj dobrá aj ďalej. Jo? Čisto teoreticky tuto ja môžem mať stále nejakú stovku, ale odtiaľto sem môžem mať napríklad 7 a tu bude SG a toto by mohla byť optimálna cesta. Jo? Napriek tomu, že na začiatku bola najhoršia. Takže to, že doteraz sme naakumulovali nižšiu cenu, ešte nie nutne znamená, že toto je tá správna cesta ku globálnemu optimu. Podobne aj keď budete učiť neskôr neurónové siete, proste tá optimalizácia nie je vždy taká jednoduchá, že by ste mali nejakú funkciu, ktorá by bola vždy takáto krásna, jednoduchá. Tuto začnete, tuto skončíte a život je perfektný. Nie, ono je to takéto a vy musíte nájsť ten správny pík, že je tu. Jo. Takže obecne proste nemáme, alebo tá história nie je dobrý prediktor tej budúcnosti a keď chcem vlastne mať nejaký prediktor tej budúcnosti, tak si ho musím zadefinovať, zaviesť. A zavedieme si ho ako heuristickú funkciu. Takže pre nás vlastne tá informácia, ktorú ten prehľadávací algoritmus môže používať, bude heuristická funkcia, budeme ju značiť H a táto funkcia každému stavu priradí nejaké ohodnotenie toho, aký je odhad tej ceny z daného stavu do cieľa. Jo? My samozrejme nebudeme vedieť presný odhad, ale budeme chcieť pre každú úlohu, ktorú budeme riešiť, aby sme pomohli tomu prehľadávaciemu algoritmu, tak budeme chcieť vymyslieť takú heuristickú funkciu, aby ten odhad sme nejakým spôsobom spočítali. No a ten odhad budeme musieť spočítať rýchlo, lebo tú funkciu a ten výpočet budeme volať vlastne na všetky stavy, ktoré navštívime. Takže nebude to môcť byť nejaký veľmi komplikovaný algoritmus, ale zase mal by nám dať nejaký dobrý odhad, lebo čím nepresnejší ten odhad bude, tým zbytočnejšie to celé je. Jo, takže to bude naša heuristická funkcia. Fajn. Keď budeme mať vlastne tento odhad, tak my ho môžeme použiť pre výber toho stavu, ktorý budeme ďalej prehľadávať. Jo. Obecne budeme potrebovať vlastne označiť a pracovať s hodnotou tzv. Optimálnej heuristiky. To bude H s hviezdičkou. A to H s hviezdičkou je vlastne tá optimálna cena z daného stavu do cieľa, ktorú nevieme. Jo, to je, keby sme vedeli, tak to je riešenie tej úlohy. No, takže toto nevieme, ale zároveň budeme to potrebovať túto hodnotu nejak označiť a nejak s ňou pracovať, takže preto ju označujeme ako H s hviezdičkou. No a v praxi chceme vlastne sa k tejto hodnote čo najviac priblížiť, pretože pokiaľ si vymyslíme nejaké úplne náhodné čísla ako heuristickú funkciu, tak podľa definície môžeme. Jo, tam zatiaľ nám nič nebráni, aby sme mali random generátor ako heuristickú funkciu, ale keď budeme mať random generátor ako čísel ako heuristickú funkciu, tak tomu prehľadávaciemu algoritmu to vôbec nepomôže. Jo, takže budeme sa snažiť, aby tá heuristická funkcia čo najlepšie aproximovala
tú optimálnu heuristiku. Tak, čiže keď máme heuristiku ako prediktor tej budúcnosti, tak čo keby sme tie stavy v tom open liste, v tej dátovej štruktúre, netriedili podľa toho, akým sme mali doteraz akumulovaný cost, ale zoradíme ich podľa toho, akú majú hodnotu tej heuristiky. Jo, čím nižšia, tým lepšia, pretože keď heuristika mi odhaduje cenu z daného stavu do cieľa, tak samozrejme čím nižšia hodnota, tým je to perspektívnejší stav a ten chcem prehľadať ako prvý. Jo? Tak poďme sa na to pozrieť, že ako to bude fungovať. Na to, aby sme sa na to mohli pozrieť, potrebujeme si zadefinovať nejaké heuristiky pre nejaký konkrétny problém. Takže budeme mať problém robota v bludisku, zavináč je robot, aktuálne je to bez nejakého smeru, takže akcie sú hore, dole, doprava, doľava a chceme sa dostať sem do cieľa, kde je zlato. Jo, je to jednoduchá úloha. Otázka je, akú môžeme použiť heuristiku. Jo, ako by ste použili heuristiku? Manhattanská vzdialenosť, áno. Prečo? Áno, a keby ste to mali vysvetliť, no ale prečo práve manhattanská vzdialenosť? Jo, prečo je to dobrá heuristika? Jo, áno, berie to v potaz tú vzdialenosť. Tak, nestane sa, že tam prídeme na menší počet krokov, pretože keby sme vedeli chodiť cez steny s tým robotom, keby to bol super robot, jo, a vedel by chodiť cez steny, tak áno, manhattanská vzdialenosť mi dá vlastne ten minimálny počet krokov, ktoré ten robot musí spraviť na to, aby sa dostal z aktuálnej pozície do toho cieľa. Jo, takže to je nejaký ako dobrý pattern, ktorý by sme u tých heuristik chceli, že je to jednoduché na spočítanie, jo, zoberiem si rozdiel súradníc a mám, jo, takže je to vlastne veľmi jednoduché na spočítanie a je to nejaký ako dobrý odhad toho, že aha, tak keď sa blížim k tomu cieľu, tak sa mi táto hodnota znižuje. Jo, takže áno, to je to, čo chcem. Takže manhattanská vzdialenosť je dobrá heuristika, ale mohli by sme použiť napríklad aj euklidovskú, špeciálne keď by sme mohli sa v tom bludisku pohybovať aj po diagonálach, jo, že by sme nemali len 4 akcie, ale mali by sme ich 8. Jo, tak tá euklidovská vzdialenosť tiež môže dávať zmysel. No a keď máme takúto manhattanskú vzdialenosť a budeme ju používať, tak ako to bude fungovať, keď by sme si tie stavy v tom open liste zoradili podľa tej heuristiky. A zase, jo, keby sme pustili ten prehľadávací algoritmus, tak generujem takýto strom. Jo. Aby sa mi to kompaktne vošlo na slide, tak nemám strom, ale tie hodnoty tej heuristiky som napísal do tých políčok, ktoré odpovedajú stavu, keď ten robot sa nachádza v danom políčku. Takže manhattanská vzdialenosť pre jednotlivé stavy je vlastne taká, ako som napísal. Takže čo sa bude diať? Jo? Ja začnem v tom iniciálnom stave S0, tam, kde je ten zavináč, jo, a mám vlastne dve akcie. Môžem ísť doľava, alebo doprava, jo, toto bude S1 a S2. A toto je teraz môj open list. Jo, tieto dva stavy sú v open liste a hodnota heuristiky v tom open liste je taká, že tu je 3, jo, to je táto hodnota, táto trojka, lebo som išiel doľava, doprava, je to táto hodnota, 5. Jo, tak fajn. Tieto dva stavy mám v open liste, vyberám podľa heuristiky, takže ďalej budem expandovať S1. Môžem ísť buď nahoru, alebo doprava. Keď pôjdem doprava, tak sa vrátim do S0. Keď pôjdem nahoru, tak dostanem napríklad S3. Jo.
S0 má heuristiku 4, S3 má heuristiku 2. Tak. No. Aktuálne v OpenListe mám stavy S2, S0, S3. Jo, toto je môj OpenList. Čo spravím ďalej? Toto je môj OpenList. Čo spravím ďalej? Prosím? Áno, áno. Čiže expandujem S3. Z S3 je jediná akcia ísť dole do S1 s heuristikou 3. Takže z S1 mám dva možné stavy. Idem do S3 alebo do S0 s hodnotami 2 a 4. A asi vidíte ten problém. Jo? A som išiel greedy spôsobom po heuristike a pokiaľ by som nemal napríklad closed list alebo nejaký iný mechanizmus, ktorý by ma zastavil, tak v tejto hornej vetve ostanem až do nekonečna. Jo? Čiže keď by sme používali len takúto heuristiku, tak nám vlastne to prehľadávanie fungovať nebude. Pardon. Keby sme mali napríklad nejaký ten closed list, ako sme spomínali minulý týždeň, že si môžeme do ďalšej datovej štruktúry, closed list, ukladať tie stavy, ktoré už prehľadáme. No, tak keď by sme si ich tam ukladali, tak zistíme, že S1 sme už prehľadali, takže už si ho tam nebudeme dávať. Takže tam by sme sa zastavili. Každopádne stále by sme mohli nájsť suboptimálnu cestu. Napríklad, keby tá cesta viedla takto dookola, okolo toho Gčka, tak vlastne cez túto 5-6 by sme sa nikdy nemuseli dostať, a tá cesta by reálne mohla byť dlhšia. Takže táto metóda použiť iba heuristiku nám nefunguje. Takže čo s tým? Proste heuristika je síce ako prediktor, ale pokiaľ ten prediktor nie je ako úplne ideálny a táto heuristika je dobrá heuristika, proste uvidíme, ako s tým pracovať ďalej, tak proste toto je dobrá heuristika. To je heuristika, ktorú naozaj ako môžete implementovať do algoritmov, len ten algoritmus, respektíve celý ten mechanizmus musí fungovať trošku inak. Takže poďme spraviť ako krok späť, keď nám toto nefunguje, tak poďme sa vrátiť k tomu, čo funguje. A to, čo funguje, to, čo vieme, že funguje, je práve ten Uniform Cost Search, kde si vyberáme tie hodnoty na základe doteraz najnižšieho akumulovaného kostu. A vieme, že tam toho musíme prehľadať viac, lebo to funguje skoro ako prehľadávanie do šírky. Ale funguje. Proste nájdeme to riešenie s tým najnižším kostom. A prečo to funguje? Prečo sa to nezacyklí v tomto prípade? No, je to preto, že keď proste spravím ten kost, proste krok 1 sem, mám kost 1, krok sem, mám kost 2, krok naspäť, mám kost 3, krok hore, mám kost 4. A proste každým tým jedným krokom si budem akumulovať ten kost, takže časom ja proste zistím, že táto cesta je lepšia, ako sa točiť stále tu hore-dole. Takže Uniform Cost Search funguje, a preto funguje. Takže ako to môžeme spojiť? Proste máme Uniform Cost Search, ktorý viem, že mi ako garantuje, že síce pomaly, nie úplne ideálne, ale to optimálne riešenie proste nájdem. Mám heuristiku, ktorá mi ako hovorí, že mal by si ísť tadeto. Proste toto je tá správna cesta, skús prehľadať najprv túto časť toho priestoru. Nemôžem použiť iba tú heuristiku, lebo sama o sebe nie je ideálna a môže ma zaviesť do slepých uličiek, takže potrebujem to nejak spojiť.
A čo je najjednoduchšie spojenie? Áno, sčítame, jo? Nemusíme vlastne spraviť žiadnu nejakú komplikovanú matematickú operáciu, ale vlastne tie dve veci sčítame. Jo? Takže to, čo môžeme skúsiť spraviť, je, že miesto toho, aby sme sa rozhodovali iba na základe kostu, alebo iba na základe heuristiky, sa rozhodneme na základe sumy kostu a heuristiky. Takže ako to bude fungovať? Dopíšem tie čísla sem. Takže začneme zase s S0, expandujem dva stavy, S1, S2. Hodnoty heuristik mi ostali, budem dopisovať vlastne len ten akumulovaný kost. Jo? Stále. Tieto dva stavy mám v open liste. Zase vyberiem tú S1. Jo? Expandujem. Ale dopisujem si ten akumulovaný kost. Jo, máme jednoduchú úlohu, za každú akciu máme ten istý kost, museli by sme mať. Mohol by som mať, že za akciu hore je kost trojnásobný. Jo, kľudne si to sa môžeme spraviť, toto je proste pre jednoduchosť. Tak, čiže po expanzii zo stavu S1 mám 3 stavy v open liste, S3, S0, S2 a každý má tú hodnotu toho súčtu 6. Jo, 6, 6, 6. Nie, pardon. Mám 4. Ešte som bol moc rýchly. Jo. To je 2. Tak, čiže ja vyberiem zase tento, lebo má najnižšiu hodnotu. Má hodnotu 4. Expandujem. Jo. A teraz budem mať 3 stavy v open liste. Tu je 6, tu je 6, aj tu je 6. Jo, mám remízu a pokiaľ by sme predpokladali, že v prípade, že sú rovnako ohodnotené, tak budem vyberať ten, ktorý je do toho open listu priradený ako prvý, jo, tak v ďalšom kroku nebudem pokračovať touto vetvou, ale expandujem tento stav. Jo. A presne budem pokračovať a s tým robotom prídem sem, ale v tom ďalšom kroku už sa dostanem sem a budem expandovať stavy tak, že mám zase dve akcie, left, right, left sa dostanem naspäť do S0 a right sa dostanem do S4. Jo, čo je ten nový stav tu, do ktorého som sa predtým, keď som používal iba tú heuristiku, nedostal. Jo? A tak postupne ja si tu stále trošku zaprehľadám. Jo? Pokiaľ nemám closed list, tak v tejto hornej časti stále trošku okolo nejakého výpočtu stratím, že či náhodou tu neobjavím niečo, predsa len, ako, keď 4-krát pôjdem do toho stavu, tak či sa niečo tam neurodí. Ale eventually nájdem túto správnu a optimálnu cestu. Jo? Takže to je tá kombinácia toho, že ten cost akumulovaný ma zastaví tu, aby som tu nestrávil večnosť a tá heuristika by ma mala potiahnuť tým správnym smerom. Tak, dotaz k tomuto. Tak, pokiaľ je intuícia jasná, tak si to môžeme napísať trošku formálnejšie a presnejšie. Takže máme stavy, ktoré vlastne odpovedajú možným uzlom v tom prehľadávacom strome a ten akumulovaný kost, ktorý som tu označoval žlto, šedivo na slajdoch, tak budeme vlastne označovať ako funkciou g. A tá funkcia g je práve ten akumulovaný kost na základe cesty v tom prehľadávacom strome. Jo, všimnite si, že tá funkcia g je z n. Jo, takže proste mám nejaký node, nejaký úzol v tom strome a potrebujem to, pretože proste pre tento stav S1 akumulovaný kost je 1, pre tento stav S1 akumulovaný kost je 3, lebo som spravil 3 akcie, kým som sa sem dostal. Jo, takže preto je ten akumulovaný kost z G. No a heuristika je zase špecifická pre jednotlivé stavy, jo, takže tá heuristika odtiaľto aj odtiaľto má tú istú hodnotu, 3. No a v
A-star algoritme, ku ktorému sa dostaneme, a vlastne vyberáme uzly na expanziu práve podľa toho, že ich zotriedujeme v tom open liste podľa hodnoty funkcie f, kde f rovná sa g plus h. No, takže presne tak, ako sme si to zadefinovali, stále vlastne tú štruktúru toho algoritmu mám rovnakú. Jo, tie kroky, tak ako sme si to povedali minulý týždeň a pripomenuli teraz na začiatku, sú úplne rovnaké. Jo, tam nič nemením. To, čo som zmenil, je, že tá štruktúra toho open listu nie je fronta, nie je zásobník, ale proste tie uzly tam vkladám a usporiadávam ich tak, že chcem vyberať ako prvý ten úzol, ktorý má najnižšiu tú hodnotu f. Áno. Takto, vlastne tá funkcia g by mala presne odpovedať tomu, ako máte zadefinovanú úlohu. Jo? Inými slovami, musí presne korešpondovať s tým, čo chcete vyriešiť. Jo? To je ako reálne vlastne to, čo chcete vyriešiť, pretože tá heuristika, to je nejaký náš odhad toho, koľko vás tu bude stať ešte do cieľa. Jo? Inými slovami, pokiaľ vy vlastne potrebujete, aby tá cena vlastne rástla geometricky, exponenciálne, kvadraticky, akokoľvek, tak to sa musí ako reflektovať v tej funkcii g. V tej funkcii g. Jo? A vlastne, áno, tá funkcia g ako musí primárne vychádzať ako z toho, čo riešite. Jo? Keď mám proste robota a pre toho robota je napríklad ťažšie prejsť po nejakom teréne, tak musím ako špecifikovať, že keď idem z takého stavu do takého stavu po nejakom inom teréne, tak to má napríklad vyšší cost. Jo? Keď to tam nedám, tak proste tá formalizácia tej úlohy nebude korešpondovať s tým, čo riešim. To riešenie bude nejaké riešenie, ale nebudeme riešiť tú pôvodnú úlohu. Jo. Super. Nejaký ďalší dotaz? Tak, čiže ukázali sme si, prečo takáto suma môže dávať zmysel. Otázka je, že či sme hotoví, jo? Že či je to ako v pohode a teraz proste, keď si zoberiem a budem usporiadavať tie uzly v tom open liste na základe tej sumy, tak je to vlastne všetko fajn a už to bude fungovať. Možné odpovede sú áno, nie, tak skúste si tipnúť. Ne. Proč? Presne tak, môže to byť hrozne špatná heuristika. Jo? Takže tu máme nejaký príklad hrozne špatnej heuristiky. Jo? A na tú heuristiku doteraz my sme si nedali vôbec žiadne predpoklady. Jo? Proste bola to nejaká funkcia z nejakého stavu, do nejakých čísel, jo? A OK. Odhadujeme vlastne tú cenu odhadujeme tú cenu, vlastne koľko zaplatíme, kým sa z daného stavu dostaneme do cieľa, ale tým, že sme nedali žiadne nejaké ďalšie predpoklady, tak to môže byť naozaj ako hodne špatná heuristika. Jo? Takže keď si zoberieme upravený príklad toho hľadania cesty v bludisku, kedy som zrušil tú jednu stenu, aby sme mali dve rôzne cesty do cieľa, tak pokiaľ mám heuristiku s hodnotami, ako vidíte na slajde, tak všetky tieto stavy budú mať heuristiku 0 a tu mám hodnotu heuristiky 10, 20, 30 a tak ďalej. Tak keď aplikujem ten algoritmus, tak ako sme si ho definovali a budem vyťahovať tie stavy z toho open listu na základe sčítania akumulovaného kostu a tej heuristickej funkcie, tak nájdem a prehľadám všetky tieto stavy s tou nulou predtým, ako by som vôbec expandoval tento stav s tou desiatkou, pretože tá najvyššia akumulovaná cena bola, myslím, 8, kým sme sa sem dostali. Takže proste tá osmička bude stále vlastne vybraná a ten cieľ bude vybraný ešte predtým, ako by som vôbec expandoval tento stav s tou desiatkou. Jo, takže
tá heuristika, proste keď je blbá, tak nám to fungovať nebude. Takže potrebujeme, aby tá heuristika nebola zlá. Jo? Aby bola nejakým spôsobom rozumná. A to je vcelku logické, ale potrebujeme dať tomu nejaký ako formálny rámec, čo to znamená, že heuristika je rozumná. A ten formálny rámec sa volá tzv. Prípustnosť, jo? Po anglicky admissibility. A budeme chcieť na to, aby tie naše heuristiky boli rozumné, tak budeme chcieť, aby boli prípustné. A čo to znamená, že sú heuristiky prípustné? To znamená, že nikdy nenadhodnocujú skutočnú cenu, ktorú zaplatíme z daného stavu do cieľa. Jo? Inými slovami, sú vždy optimistické. Ja vždy budem chcieť, aby mi tá heuristika radila skôr optimisticky, no, a skôr podhodnocovala skutočné náklady, akože ich bude nadhodnocovať. Pretože v tomto príklade vidíte, že presne to sa stalo. Jo, tá heuristika tu nadhodnocuje tú skutočnú cenu a preto ja tam nikdy nejdem. Pokiaľ proste tá heuristika príliš vlastne znehodnotí nejaké riešenie, no tak ja ho nikdy neprehľadám, už len preto, že sme si povedali, že proste tak sme si to zadefinovali, že to bude súčet. Jo, keby sme si tam dali nejaký iný operátor, tak by to možno bolo inak, ale máme súčet, no a tým pádom ja nemôžem ako nadhodnotiť tú skutočnú optimálnu cenu. Jo? Takže toto bude tá prípustnosť, toto bude tá vlastnosť tej heuristickej funkcie, ktorú budeme chcieť. No a v prípade, že tá heuristická funkcia v takomto prehľadávacom algoritme je prípustná, potom tomu algoritmu hovoríme A*, no, iba v prípade, že tá heuristika je prípustná, potom tomu algoritmu hovoríme A*, a A* nájde optimálne riešenie vzhľadom na tú cenu. No, takže tá prípustnosť nám stačí. Jo, na to, aby ten algoritmus nám našiel to optimálne riešenie s tou optimálnou cenou, tak toto je tá jediná vlastnosť, ktorú od tej heuristiky vlastne požadujeme. Jo? A to zase nie je ako tak strašne veľa. Jo? Nemáme 16 rôznych bodov, ktoré musíme splniť. Je to jedna vec, že tá heuristika nesmie nadhodnocovať tú skutočnú cenu. Tak. Poďme si to dokázať, čo je jeden z mála a asi skoro jediný dôkaz, ktorý si v rámci tohoto predmetu spravíme, pretože je pekný a jednoduchý. Tak, ja si tu niečo zmažem a poďme na to. Takže poďme prespor predpokladať, že nám tá prípustnosť nestačí. Jo? Čiže poďme začať v nejakom našom iniciálnom stave S0, ktorý máme definovaný. A chceme sa dostať do stavu G, jo, alebo SG. Proste to je náš cieľ. No a poďme predpokladať jednak, že máme prípustnú heuristiku a druhá, že tá prípustná heuristika nefunguje a nestačí. Takže ja sa dostanem do toho stavu G, do toho cieľa, nejakou suboptimálnou cestou. Jo? Proste toto je tá cesta, ktorou som sa dostal. A tým, že je suboptimálna, tak to znamená, že tá skutočná cena, ten skutočný cost tejto cesty je väčší ako ten optimálny. Jo? To cez hviezdičkou by som chcel nájsť, to by som dúfal, že mi ten A* vráti, ale keď prespor predpokladáme, že to nefunguje, tak proste som našiel niečo iné. Našiel som C s čiarkou a C s čiarkou je väčšie ako C s hviezdičkou. Tak. Na druhú stranu, niekde existuje aj tá cesta s tou C s hviezdičkou, jo? To je táto. No, toto je tá optimálna cesta, ktorú som dúfal, že nájdem. Tým, že som ju nenašiel, jo, a expandoval som tento uzol a zistil som, že jo, toto je ten cieľ a môžem to zastaviť, tak niekde na tejto ceste existuje v open liste nejaký uzol, ktorý som ešte neexpandoval. Jo, niekde tu musí existovať na tejto ceste. Minimálne je hneď tu na začiatku, proste po jednej akcii z toho S0, lebo to som určite spravil.
Jo, takže niekde tu na tejto ceste sa nachádza nejaký úzol N a ten úzol N, ja som prišiel až do toho úzlu, teda predtým, jo, sem som prišiel a tento úzol N je v open liste a ja som ho nevybral. Jo? Tak. Čiže keď som ho nevybral, jo, tak on mal nejakú hodnotu Fn. Jo? Lebo ja vyberám z toho open listu uzly podľa hodnoty Fn. Fn podľa definície je Gn plus Hn. Jo? Takže toto som len rozpísal tú definíciu našej funkcie. No a predpokladali sme, že tá heuristika je prípustná. Takže to, že je prípustná, znamená, že to Gn je menšie, teda to Fn je menšie rovné ako Gn plus H s hviezdičkou N. Inými slovami, keď ja nahradím tú moju heuristiku za skutočnú optimálnu cenu, ktorá je vlastne odtiaľto sem, toto je H s hviezdičkou, jo, tak to môžem iba zväčšiť. Jo, tú hodnotu toho Fn. Tak, čomu sa rovná toto? Jo, toto je môj uzol. Toto je H s hviezdičkou, N. Toto je Gn. Akumulovaný kost do toho Nk. Takže toto sa rovná tej optimálnej cene. C s hviezdičkou. Jo? Čiže hodnota Fn je menšia rovná ako C s hviezdičkou. So far so good? Jo? Tak. Problém nastáva, že ja som si povedal, že vlastne ten stav G som expandoval, alebo som ho našiel podľa tej hodnoty C s čiarkou. Jo? A keďže som ho expandoval, heuristika pre ten cieľový stav je 0, takže tá hodnota toho Fg, keď som ho našiel podľa tej C s čiarkou, bola C s čiarkou. Jo? Takže musela byť nižšia ako C s hviezdičkou, pretože som vybral tento stav a ten N som nevybral z toho open listu. Ale zároveň toto je v spore s týmto, s čím sme začali, jo, že to C s čiarkou bolo väčšie ako to C s hviezdičkou. Takže ja nemôžem vlastne vybrať ten cieľ a tým pádom nájsť nejaké riešenie predtým, ako by som neexpandoval celú tú optimálnu cestu a tým pádom to riešenie, keď vyberám ten cieľový stav G, tak musí byť to optimálne. A to, vďaka čomu to ja môžem dokázať, je presne tento krok. Jo, bez tej prípustnosti toto nie je pravda. A bez tej prípustnosti, keď tuto by bolo proste tých 100, alebo 10, 20, 30, ako na tom slajde, no tak proste áno, toto môže byť väčšie a tým pádom sa ten úzol nevyberie. Jo? Takže tá prípustnosť funguje a stačí. Jo? Stačí mi tá prípustnosť a keď mám tú prípustnosť, tak ten algoritmus nájde to optimálne riešenie. Tak. Nejaký dotaz? Dobre. Tak. Čiže vieme, že keď mám prípustnú heuristiku, tak mi ten algoritmus A-star nájde optimálne riešenie. A teraz poďme sa zamyslieť, že či je to všetko, čo chceme od toho algoritmu a že či náhodou nechceme niečo trochu viac. Napríklad, čo sa stane, keď budeme vlastne prichádzať do tých istých stavov opakovane,
tak kedy môžeme bezpečne použiť closed list, kedy môžeme bezpečne povedať, že túto časť sme už prehľadali a už ju prehľadávať opakovane nebudeme. Jo? Tak poďme si na to nakresliť ďalší príklad. A to nakreslím sem. Tak, začneme zase v nejakom stave S0, dostaneme sa do S1, musím trošku zmenšiť, S2, S3 a z neho ideme do cieľa. Tak. Heuristika bude tu 100, tu 1, tu 90. A ceny máme 1, 1, 2, 2 a 100. Tak, jo, čiže toto je náš príklad. Prvá otázka na vás. Je to prípustná heuristika, tá zelená funkcia? Respektíve červená na slajde. Jo, mám tu hodnotu 100, ktorá vyzerá ako dosť vysoká, ale nenadhodnocuje tú skutočnú cenu, pretože odtiaľto skutočná cena do cieľa je 101, jo, 1, 100. Tu mám 90, stále je to podhodnotené, jo, 1 je v pohode, takže áno, toto je prípustná heuristika. Jo, to je všetko v poriadku. Tak keď takýto príklad budeme riešiť pomocou A*, tak ako budeme postupovať? Jo, tak začneme z S1 do open listu. Dáme dva stavy S1 s hodnotou jedna plus 100 a S2 s hodnotami 2 plus 1. Jo. Vyberám podľa súčtu, takže vyberiem S2, lebo ten má najnižšiu hodnotu. S2 expandujem na S3 s hodnotami, akumulovaný súčet je 4, teda akumulovaný súčet cien je 4, heuristika je 90, zase 94 je menej ako 101, takže expandujem S3, nájdem G, akumulovaný cost je 104 a heuristika je 0. Jo, tu je 0. Tak. Mám 101 a 104 v open liste, takže expandujem S1 a nájdem S3. Jo. A S3 nájdem s akumulovaným kostom 2 a heuristikou 90. Jo. A teraz, čo môžem spraviť? Jo. Môžem spraviť to, že by som si povedal, OK, proste áno, S3 prehľadám znovu, lebo proste ho potrebujem prehľadať. Čo nemôžem spraviť, je povedať si v tomto momente, keď tu som prehľadal tú S3, že už S3 nikdy nebudem prehľadávať. Jo, prečo? Lebo tu som sa do S3 dostal za cenu 4, tu som sa do S3 dostal za cenu 2. Jo, keď by som si v tomto momente povedal, že vlastne jo, dám S3 do closed listu, kedykoľvek v budúcnosti prídem do S3, už nemusím prehľadávať, tak tým, že ja som v skutočnosti v takomto strome, tak som proste išiel tou vetvou, ktorá odpovedá S1, S2, S3 goal. A to by som povedal, že to je riešenie. Ale to nie je pravda. Jo, to nie je optimálne riešenie. To je suboptimálne riešenie, lebo optimálne riešenie je S1, či S0, S1, S3 goal. Jo? Nie cez S2, ale cez S1. Takže ja nemôžem proste ten closed list postaviť tak, že kedykoľvek prídem do nejakého stavu, tak to dám do closed listu a už ho nikdy neprehľadám. Jo? To, čo môžem spraviť, je, že do toho closed listu si zapamätám, s akým akumulovaným kostom som ten stav našiel a pokiaľ prídem do toho stavu s rovnakým alebo vyšším kostom, tak už to prehľadávať nemusím. Keď prídem s nižším, tak to prehľadávať musím, aby som našiel to správne riešenie.
Jo, takže to je jedna varianta toho, ako to môžeme vyriešiť. Páči sa vám tá varianta? Je to dobré, alebo by sa dalo vymyslieť niečo lepšie? Rozhodne by sa dalo, pretože ja by som ako nechcel vlastne mať tú potrebu rozlišovať, či som sa do toho stavu dostal nejakou inou cestou, lepšou cestou. Proste keď prehľadávam ďalej z toho stavu S3, tak už to chcem mať do toho stavu S3 vyriešené. Jo, ja už ako nechcem ako z toho S3 si to tu niekde vyriešiť a napríklad si pamätať ako to riešenie, alebo to proste prehľadávať znova. Zase, vždy si predstavte, že za tým S3 môže byť exponenciálne veľký stavový priestor, 10 na 70. Ja som to raz už celé prehľadal, jo, a teraz, do frasa, vzhľadom na to, že proste tuto som znížil ten cost o 2, tak to mám teraz hľadať celé znovu, jo, alebo si musím dohľadávať a pamätať všetky možné podriešenia, aby som to potom mohol nejak spojiť dohromady komplikovane. Nie, to robiť nechcem. Chcem vlastne, aby to fungovalo tak, že keď prídem do nejakého stavu, tak do toho stavu už je to celé vyriešené. No, ako na to? Pozrime sa na tú heuristickú funkciu a poďme ako trochu analyzovať, že čo by sme na nej mohli zlepšiť, jo? Čo sa vám na nej prípadne nepáči. Čo sa vám na nej nepáči, na tej heuristickej funkcii? Okrem toho, že je zelenou farbou alebo červenou. Jo? Čo je tam na tej heuristickej funkcii ako divné? Skúste. Áno, máte pravdu. Proste je to také disproporčné, jo? Že tu máme 100, tu máme 1. Áno, to je nejakým spôsobom divné a to úplne nefixneme. Jo? Čo je tam ešte divné? Tak sa pozrime na túto heuristiku, tú hodnotu tej heuristiky v tom stave S1. Jo? Porovnajme si ju s optimálnou cenou, s tou hviezdičkou. Jo? Tuto vieme spočítať. Takže odtiaľto H s hviezdičkou je 101. Jo? Moja heuristika H je 100. To je super presná aproximácia toho optimálneho kostu. Jo? Vlastne v tomto stave tá heuristika je výborná. Perfektne. Ja potom spravím jednu akciu, ktorá má hodnotu 1 a môj odhad zo 100 sa zmení na 90. Jo, ako keď proste som tu, jo, a teraz myslím si, že do cieľa zostáva 10 krokov. Jo. Ja spravím jeden krok, tak si nebudem myslieť, že do cieľa ostáva 5 krokov. Jo. Proste tento skok odtiaľto sem je divný. Jo? Ja by som vlastne chcel, jo, tá hodnota tej heuristiky tým, že zhora je to vlastne zakepované, tým, že chceme a vlastne pracujeme s tými prípustnými heuristikami, tak ja chcem, aby bolo čo najbližšie k tej optimálnej heuristike. A vlastne čím je bližšie, tým hovoríme, že tá heuristika má ako vyššiu informovanosť. Jo. Takže keď ako tu ja mám tú presnú hodnotu, alebo skoro presnú hodnotu, jo, tak by som chcel, aby tá informácia v tej heuristickej funkcii zostala. Jo? Áno. Ono to spolu súvisí. Jo? Ono vlastne, áno, my by sme chceli tú monotónnosť. Ako presne tak. Jo? A tá monotónnosť sa ako v tomto kontexte nazýva konzistencia. Jo? A je to vlastne presne vyjadrenie toho, že keď ja som v nejakom stave teda Hn, jo, som tu a mám nejakú heuristiku, tak keď spravím nejakú jednu akciu a dostanem sa do nového stavu, do nového uzlu v tom prehľadávacom strome n s čiarkou, tak heuristika v tom novom uzle n s čiarkou plus
tá cena, ktorú som zaplatil, aby som sa dostal z n do n s čiarkou, musí byť väčšia alebo rovná ako tá pôvodná hodnota tej heuristiky. Jo? Inými slovami, keď ja mám vlastne nejakú informáciu, jo, tak ju nemôžem stratiť. Keď si myslím odtiaľto, že do cieľa je 100 a zaplatím 1, tak to musí byť aspoň 99. Jo? Tak, a toto je vlastne druhá vlastnosť tých heuristík, ktorú by sme chceli. A nazýva sa konzistencia, je to silnejšia vlastnosť oproti prípustnosti. Jo? Takže každá konzistentná heuristika je aj prípustná. Ako som povedal, vlastne tá intuícia je, vy ste to tiež správne pomenovali, nejaká monotonicita, nejaká trojuholníková nerovnosť. Mne sa najviac páči vlastne to, že pokiaľ mám nejakú informáciu, jo, tak ju proste nestratím. Jo. Pokiaľ mám nejaký odhad, tak ho zrazu nemôžem zabudnúť. Jo. A obecne, ako dobrá vlastnosť pre vás je, že keď budete kedykoľvek vymýšľať nejakú heuristiku, tak je veľmi ťažké vymyslieť v praxi heuristiku, ktorá by bola prípustná a nebola konzistentná. Jo? Proste vymyslieť toto na základe nejakých takých štandardného uvažovania, ako budete uvažovať o heuristikách, je ako hodne ťažké. Jo? Proste toto je naozaj umelý príklad. No a v praxi si takúto heuristiku nevymyslíte. Takže drvivá väčšina tých heuristik, ktoré vymyslíte, bude aj konzistentná. No a vďaka tomu, keď máme konzistentnú heuristiku, tak máme splnené presne to, čo sme chceli, že keď nejaký stav expandujeme, tak sme už našli optimálnu cestu do toho stavu, takže to už nemusíme prehľadávať viackrát a tým pádom vlastne ten algoritmus je nejakým spôsobom optimálne efektívny vzhľadom na nejakú heuristiku. Jo, takže ten algoritmus vlastne musí prehľadať tie stavy, kde je potenciál na to, aby bolo nejaké lepšie riešenie, jo, ale vlastne neprehľadáva nič naviac. Jo, takže z tohto hľadiska, keď máme konzistentnú heuristiku, tak na tom algoritme ako takom už toho moc nezlepšíme. Jo. To, čo budeme môcť zlepšovať, je tá heuristika, jo, a k tomu sa dostaneme. Tak. Nejaké otázky zatiaľ? Dobre. Trochu ešte jeden komentár vlastne k tým zlepšeniam toho algoritmu. Jo, vlastne my už vlastne po tejto vete sa na tom ako algoritme už principiálne vlastne nemáme veľmi čo zlepšiť, dať nejaké ďalšie predpoklady. Každopádne, pokiaľ vlastne tú heuristiku nebudeme mať navrhnutú dobre, alebo ju nebudeme vedieť vymyslieť dobre, tak stále môžeme expandovať dosť veľa stavov. Jo? Vlastne H rovná sa 0 pre všetky stavy, je konzistentná, je prípustná heuristika. Proste túto heuristiku môžeme podľa všetkých definícií použiť, ale ten algoritmus, keď použijeme H rovná sa 0 všade, sa bude správať ako čo? Keď vyberám tie uzly podľa najnižšej hodnoty f a toto bude 0 pre všetky, tak aký algoritmus dostanem z toho A-staru? Uniform cost search, presne tak. Jo? Ja sa vlastne budem vyberať len tie uzly, ktoré majú najnižší akumulovaný cost, takže dostanem vlastne ten uniform cost search. Jo? Takže keď nemám heuristiku, tak prehľadávam vlastne to isté, čo prehľadá varianta algoritmu prehľadávania do šírky. Jo? Takže budem mať stále vlastne veľké pamäťové nároky a proste prehľadám strašne veľa uzlov. Takže to, čo môžeme spraviť, je podobne ako sme si to hovorili minulý týždeň, byť trošku rozumnejší a lepší v tom, ako budeme prehľadávať. Minulý týždeň sme hovorili, že môžeme mať prehľadávanie do hĺbky, napríklad s nejakým limitom na počet akcií, ktoré môžeme vykonať. Môžeme mať aj vlastne limited cost A star, že budeme vlastne inkrementálne zvyšovať
nejakú konštantu C a budeme vlastne vyberať a expandovať len tie uzly, ktoré majú menšiu, najvyššiu rovnú hodnotu tej funkcie f ako to c a to c budeme postupne zvyšovať, tak aby sme vlastne nepotrebovali si pamätať vlastne v tom open liste všetky uzly. Jo? Vlastne budeme zase platiť podobne ako v iterative deepeningu vlastne to opakované prehľadávanie, čiže budeme platiť časom, ale ušetríme na pamäti. Existuje vlastne strašne veľa variant ako A* algoritmu, pokiaľ by ste chceli znížiť tie pamäťové nároky. Jo? Vypichol som nejaké jednoduché modifikácie toho algoritmu a keby ste sa o nich chceli vlastne dočítať viac, tak v knižke Artificial Intelligence Modern Approach sú popísané a samozrejme mimo týchto dvoch je ich spústa ďalších. Jo, takže keď budete ako potrebovať znížiť pamäťové nároky A*, pretože to sa môže stať, jo, tak nejaký proste štart, jo, ako sa vydať pri prehľadávaní literatúry, sú napríklad tieto dva algoritmy. V princípe ide o to zmenšiť vlastne množstvo informácií, ktoré si pamätám v tých open listoch alebo closed listoch, jo, tak, aby stále tie garancie sme mali zachované. Jo, takže hovorím, nepôjdeme ako hlbšie do týchto algoritmov, je to skôr pre vás, aby ste sa vedeli odpichnúť, keď by ste to potrebovali v budúcnosti. Tak, čiže niekoľkokrát som už spomenul, že tým dôležitým prvkom pre A* je vymyslieť dobrú heuristiku a vymyslieť dobrú prípustnú heuristiku, tak aby sme mali tie teoretické garancie, aby sme vedeli, že ten algoritmus nájde optimálne riešenie. Takže pre každú úlohu budeme vlastne potrebovať vymyslieť vlastnú heuristiku, ale otázka je, ako ju ideme vymyslieť, keď tá vlastnosť prípustnosti mi hovorí, že nemôžem vlastne nadhodnotiť nejakú optimálnu cenu, ktorú nepoznám. Jo? Ja proste mám dať nejaký odhad, ktorý je optimistický, má byť nižší ako skutočná optimálna cena a ja nepoznám tú skutočnú optimálnu cenu. Takže ako to môžem spraviť? Tak už sme si vlastne jeden spôsob ukázali a to bol ten spôsob s tým bludiskom. Jo? V tom bludisku sme si povedali, že keď si zoberiem tú manhattanskú vzdialenosť, tak tá manhattanská vzdialenosť je vlastne riešenie toho problému, keď viem prechádzať cez zdi. Jo? A proste mám variantu toho problému, kedy ja môžem ísť tam, kde je zeď a tým pádom vlastne viem garantovane vlastne vyriešiť tento zjednodušený problém za cenu, ktorá nemôže byť väčšia ako skutočná cena, pretože som upravil ten problém. Jo? Obecne, keby sme to chceli vlastne pomenovať, čo sme spravili, tak sme spravili to, že sme vytvorili vlastne zjednodušenú alebo relaxovanú variantu toho problému. Jo? My sme odstránili nejakú prekážku, nejakú komplikáciu, a riešenie toho zjednodušeného problému je naša heuristika. Jo? V prípade toho bludiska proste buď chodíme cez zdi, alebo povieme, fajn, nie sú tam žiadne zdi. Jo? Keď tam nie sú žiadne zdi, tak proste máme garantované, že to riešenie v tom jednoduchom probléme nemôže byť komplikovanejšie a drahšie, mať vyšší kost, ako to riešenie v tom pôvodnom probléme. Jo, keď tam proste pridáme zdi, no tak to proste musí trvať dlhšie. Jo, nemôže to trvať ešte ako menej, že by som napríklad vedel preskočiť tú zeď a tým pádom miesto toho, aby som spravil ako jeden krok, tak spravím, alebo 2 kroky, tak spravím jeden krok, lebo proste ju ako preskočím. Jo? Takýto problém nemáme. Jo? Takže pokiaľ vlastne naozaj vytvoríme správny zjednodušený problém, no, tak riešenie toho správneho zjednodušeného problému je garantovane prípustná heuristika. No, takže toto je ako jedno pravidlo, keď dostanete úlohu a chcete vymyslieť prípustnú heuristiku, tak nevymýšľate riešenie toho pôvodného problému,
lebo to je ťažké, na to chcete použiť ten prehľadávací algoritmus. Ten problém si zjednodušíte, myslíte si jednoduchšiu variantu toho problému a to riešenie tej jednoduchšej varianty toho problému je heuristika pre ten pôvodný problém. Tak, čiže to je jedna varianta. Druhá varianta, vyriešiť nejaký podproblém. Jo? Predstavte si, že chcem pozbierať všetko zlato. Jo, v tom ľudisku. Nie to jedno, ale všetky zlatá. Jo? Podproblém je, napríklad, pozbieram jedno zlato. Jo, to je podproblém, lebo viem, že ich musím pozbierať všetky, tak ten odhad toho, že proste pozbieram to jedno, je podproblém tej pôvodnej úlohy. Jo? Obecne môžem to rozdeliť na viac podproblémov a potom dať nejak agregovane dohromady. Jo? A už pri tej agregácii musíte byť ako opatrní, jo? Aby ste pri tej agregácii tú celkovú cenu nenadhodnotili. Jo? Príklad, keď by ste nemali jedného robota, ale máte 10 robotov. Jo? A 10 robotov bude zbierať 10 alebo proste všetky možné zlatá, ktoré sa niekde nachádzajú, tak strašne závisí, ako máte definovanú úlohu. Či sa tí roboti môžu hýbať simultáne, alebo po jednom. Jo, a podľa toho musíte brať do úvahy aj ten cost, aj vlastne tú heuristiku. Jo. Pokiaľ platíte za čas, jo, a roboti sa môžu hýbať simultáne, tak tá agregácia, keď by sme ako odhadli, že každý robot, každému to bude trvať x, jo, tak tá správna agregácia je maximum. Jo, keď to nevykonávajú, alebo keď nám nejde o čas, ale o celkovú cenu a energiu spotrebovanú tými robotmi, tak to môžeme sčítať. Jo? Ale nemôžeme to sčítať, pokiaľ by sme optimalizovali čas. Lebo to už by sme nadhodnotili tú cenu. Jo? Už by sme nenašli to optimum. Takže to rozdelenie na tie podproblémy a vyriešenie tých problémov a potom tá agregácia je zase ako dobrá heuristika, dobré pravidlo, ale dajte si velikánsky pozor pri tej agregácii, jo, aby tá agregácia bola korektná. Obecne, ako som hovoril, my chceme vlastne, aby tie heuristiky vlastne boli čo najbližšie tej optimálnej heuristike. Podobne ako sme mali tu. Jo, toto som hovoril, že táto hodnota tých 100 je super, lebo je to veľmi blízko tej optimálnej cene. A obecne vlastne čím vyššia hodnota, tým lepšie s tou hviezdičkou, že musíme byť menší ako H s hviezdičkou. Jo, takže obecne preferujeme vlastne heuristiky, ktoré nám dávajú vyššiu hodnotu a hovoríme, že sú viac informatívne, majú viac informácie. Poďme sa pozrieť na možné heuristiky v tom príklade 8 puzzle, jo, kedy máme čísla od 1 až po 8 a prázdne políčko a potrebujeme preusporiadať tie políčka tak, aby sme mali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a prázdne políčko. Aké môžeme mať heuristiky v takejto úlohe? Áno, napríklad. Jo, môžeme mať vzdialenosť prázdneho políčka od vlastne jeho cieľovej pozície, čo je tu. Jo, takže môžeme zobrať zase manhattanskú vzdialenosť, lebo sa pohybujeme hore, dole, doprava, doľava. Jo, takže 1, 2, 3. Áno, jo, to môže byť heuristika. Ako informatívna je táto heuristika, respektíve vieme vymyslieť aj nejakú informatívnejšiu, ktorá nám dá ako lepšiu informáciu. Lebo takáto heuristika je vlastne dobrá, vlastne vyjadruje to, koľko minimálne ťahov musíme spraviť s tým prázdnym poličkom, aby sme sa dostali tam, kam chceme. Ale teraz, keď by som to spravil, tak zrovna v tomto prípade, keď pôjdem proste doprava, dole, dole, tak je všetko v pohode. Jo? Ale keby som išiel dole, dole, doprava, tak už to v pohode nebude, ale tá heuristika na konci po týchto troch ťahoch bude vždy 0. Jo, vždy sa vlastne dostanem do nejakého stavu, ktorý bude mať heuristiku 0. Jo, jeden bude cieľový a jeden nebude cieľový. Takže
Akú inú heuristiku by sme vedeli vymyslieť, ktorá by nám dala viac informácie? Áno, môžeme vlastne si počítať, koľko čísel už je na správnom mieste, respektíve si počítať, koľko čísel je ešte nesprávnych, tak aby keď ich všetky dáme na správne miesta, tak aby sme mali tú nulu. Jo? Takže keď by sme to chceli vlastne počítať, tak jednička je na správnom mieste, tak to je nič. Dvojka nie je, tak si budeme počítať 1, trojka nie je na správnom mieste 2, šestka nie je na správnom mieste. Jo? Tak môžeme mať heuristiku 3 a tá heuristika sa nám bude znižovať zase, jo? A v cieľovom stave budeme mať nulu, jo, lebo všetky čísla budú na správnom mieste. Jo? Výborne. Áno? Presne tak. Máte absolútnu pravdu, áno. Toto je vlastne riešenie relaxovaného problému, kedy by sme si proste povedali, aha, tak ja nebudem proste posúvať to prázdne políčko, ale zoberiem šesku a dám ju tam, kam má byť a to je jedna akcia. Jo? Áno, máte pravdu. Super. Ešte nejakú inú heuristiku vieme vymyslieť. Tak skúsme sa nad tým ako zamyslieť ďalej. Jo? Správne ste povedali, že toto je riešenie relaxovaného problému, kedy ja proste viem zobrať tú šesku a takto ju tam ako posunúť. Jo? A ešte by som to mohol vedieť spraviť ako presnejšie. Jo? Toto nemusí byť vždy nutne iba jedna akcia. Jo, keď by som napríklad tú šesku mal tu, jo, hypoteticky, to môžem nakresliť. Jo, nech mám šesku tu, jo, a ja ju potrebujem dostať sem, tak v tej heuristike, ktorú ste povedali, tak to je proste na jeden ťah. Jo? Proste zoberiem a vložím. Ale môžem ja si povedať, OK, tak proste pre túto šesku minimálny počet ťahov, ktorý ja musím spraviť, je 3. Jo? Proste manhattanská vzdialenosť tej šesky od toho cieľového políčka je aspoň 3. Jo? A keď ja sčítam manhattanské vzdialenosti pre všetky čísla, čiže medzi ich aktuálnou pozíciou a tou cieľovou pozíciou, je to prípustná heuristika, alebo nie? Keď to sčítam, jo? Proste pre tú šesku bude 3, keby som mal osmičku tu, jo, tak to bude zase 3 a podobne. Jo? Čiže dohromady 6 napríklad, jo? Proste keď to sčítam, je to prípustná heuristika, alebo nie? Možnosti sú áno alebo nie. Môžeme skúsiť hlasovať, ako to cítite. Kto si myslí, že áno? 1, 2, 3, 4, 5. OK, kto si myslí, že nie? 1. OK, napadá vás nejaký ako protipríklad, kedy by to mohlo nefungovať? Jo, lebo, pardon, ja vám ešte skočím do reči. Obecne, proste tá úloha, no, že máte proste nejaký problém a teraz, aha, tu je nejaká funkcia, no, nejaký spôsob, ako počítať tú heuristiku a teraz vy máte prísť na to, že či je ako prípustná alebo nie. Tak obecne je to o tom vymyslieť ten protipríklad, kedy vlastne tá heuristika vám nadhodnotí ten optimálny kost. Jo? Pokiaľ taký protipríklad ako viete skonštruovať, tak demonstrujete, aha, nie je prípustná, lebo v tomto stave mi dá hodnotu x a skutočná hodnota je polovica x napríklad. Jo? Takže napadá vás, ako skonštruovať taký protipríklad pre toto? No, a čo sme vymenili s tou šeskou? No práve, že to nemôže byť čokoľvek.
Je toto prázdne políčko. Jo? Vlastne my posúvame prázdne políčko. Jo? A pokiaľ nebudeme to počítať ako s tým políčkom, jo? Budeme to počítať pre tie čísla, tak ako, vlastne sa nám ako nič iné nestane. Jo? Naozaj proste na tú jednu akciu, tým, že hýbeme jedno číslo, jo? Tak sa nám vlastne nemôžeme skočiť k tomu riešeniu bližšie o 2. Jo? Nemôžeme proste si ako skrátiť tú cestu nejakým spôsobom. Jo? Takže aj táto heuristika je prípustná. Jo? Tak, čiže toto boli nejaké heuristiky, ktoré sú vlastne použiteľné a ukážeme si, ako dobre fungujú. A ešte mám jednu heuristiku, ktorá vlastne vyjadruje to riešenie toho podproblému. Jo? Ja som vám hovoril, že ten podproblém môže byť, že mám 10 robotov a teraz pre jedného robota proste to bude podproblém. Jo? Ale ja si viem ten podproblém definovať aj na takejto úlohe, ako je 8 puzzle problém, kde na prvý pohľad nie je žiaden podproblém, ale viem ho tam nájsť. Jo? A príklad toho podproblému je, že budem vlastne mať takúto variantu problému, kedy ja mám vlastne špecifikované len 4 čísla, 1, 2, 3, 4, a všetko ostatné ma nezaujíma, čo tam je. Jo? Čiže za tými hviezdičkami sú nejaké čísla, tie ostatné čísla nebudem riešiť, budem riešiť 1, 2, 3, 4 a prázdne políčko, takže sa chcem dostať do takéhoto stavu a tým pádom si vlastne pre takúto situáciu spočítam ako to riešenie, koľko mi to trvá, jo, dostať sa odtiaľto sem, čo znamená 1, 2, 3 ťahy. To si zapamätám v nejakej databáze, v nejakej nahešovanej tabulke niekde. Jo, a toto si spravím pre všetky možné podproblémy a to bude moja heuristika. Jo, a potom si budem dohľadávať takúto heuristiku. A to je riešenie podproblému, lebo môže sa stať magicky, jo, že keď zrovna tie 4 čísla budú presne také ako tu, tak vyrieším aj ten pôvodný problém. Jo? Ale pokiaľ budú inak, jo, tak ja ho nevyrieším, ale vlastne riešenie toho podproblému mi dá nejakú heuristiku a nejaký odhad toho, ako ťažké je vyriešiť ten pôvodný problém. Jo? Takže toto je zase nejaká varianta, ako môžeme heuristiku špecifikovať, ako môžeme nájsť podproblémy aj v problémoch, kde na prvý pohľad to nie je úplne zrejmé. Tak, a teraz, či na tom vlastne závisí, jo? Či záleží. Jo? Keď si proste toto vymyslím 14 rôznych heuristík a snažím sa vymyslieť tú najinformovanejšiu, a aby bola čo najbližšie k tej k tomu optimálnemu kostu, k tomu H s hviezdičkou, tak či na tom záleží? Záleží. Jo? A sakra záleží. Jo? Zase tabulka z knižky AIMA, Artificial Intelligence Modern Approach. Silne doporučujem si tie kapitoly o tom prehľadávaní prečítať. Jo? Proste je to výborne napísané a naozaj prečítajte si to. Takže robili experiment, alebo jednoduchý experiment, kde počítali počet navštívených stavov pri tom 8 puzzle probléme vzhľadom na to, aká je dĺžka optimálneho riešenia. Jo, takže keď máme optimálne riešenie sa dá nájsť na 8 krokov, tak iterative deepening bez nejakej heuristiky expandoval 6000 stavov. Pri očakávanej, alebo pri tej dĺžke riešenia 12 ťahov, už iterative deepening expandoval 3,6 milióna stavov. No a pre 16 a 20 sa im už nechcelo čakať. Jo, čo vzhľadom na ten exponenciálny nárast už by išlo k nejakým stovkám miliónov, miliardám a podobne a to už sa vám nechce úplne čakať. Takže pokiaľ vlastne nemáme žiadnu heuristiku, tak vidíte, že ten priestor je naozaj veľký. Jo? Ale keď ja si zoberiem aj jednoduchú heuristiku H1, čo je len ten počet tých políčok, ktoré sú na nesprávnom mieste, čiže jedna z tých jednoduchších heuristík, tak ten počet stavov, ktoré expandujem, je niekoľko rád menší. Jo? A to je vlastne ako ten rozdiel medzi tým, že či sa dočkáte riešenia, a nie akože dnes, ale za svoj život, jo, versus tým, že sa ho nedočkáte. Jo? A to je len jednoduchá heuristika.
Jo? Keď ju zlepšíme, spresníme a je to tá suma tých manhattanských vzdialeností, tak zase dostaneme sa ešte o rád nižšie. Jo? A tým, že ten priestor vlastne rastie exponenciálne, tak tým, ako ste schopní nájsť dlhšie a dlhšie riešenia. Jo? Nie je nekonečne dlhé, lebo proste keď rastie niečo exponenciálne, no tak to rastie exponenciálne a niekde vás tá exponenciála proste zastaví. Jo? Ako nedá sa to naťahovať do nekonečna, ale dostanete sa oveľa ďalej s tou lepšou heuristikou v porovnaní keď to porovnávate s tou horšou, jo, tuto máte rozdiel 10 násobný v porovnaní, keď nemáte vôbec žiadnu. Takže áno, záleží a potrebujeme tú heuristiku mať čo možno najpresnejšiu. Tak. Nejaký dotaz? Tak fajn. Takže celú dnešnú prednášku som vám hovoril o tom, že potrebujeme prípustnú heuristiku. Tak sa poďme pozrieť na to, čo keď nemáme prípustnú heuristiku a kedy môžeme chcieť nemať prípustnú heuristiku. Jo? Obecne, keď nemáme prípustnú heuristiku, tak sa môžu stať všetky tie zlé veci, ktoré sme si ukázali. Jo? Takže strácame tú garanciu, že algoritmus nám vráti optimálne riešenie. Ale keď máme naozaj gigantický problém a už sme vyčerpali všetky možnosti, ako nájsť dobrú heuristiku, tak si možno môžeme povedať, OK, tak možno nepotrebujeme čakať tých 10 rokov, alebo 100 rokov, alebo 10 000 rokov na to, kým teoreticky nájdeme to optimálne riešenie. Možno nám stačí to riešenie, keď bude mať 5% chybu. No. In worst case nájdeme aproximatívne dobré riešenie, kde budeme mať garanciu, že proste nie je príliš ďaleko od toho optimálneho riešenia, ale dočkáme sa ho za hodinu, za deň. Jo? V praxi toto je veľmi, veľmi užitočné, takže preto sa vám môže oplatiť používať nepripustné heuristiky. Jo? A zase, celá veľká časť vlastne prehľadávania o tom, ako prehľadávať dobre s nepripustnými heuristikami. Sme v základoch umelej inteligencie, takže nemáme na to viac ako jeden slajd, jo, ale kedykoľvek budete proste potrebovať a vyčerpáte tie možnosti proste toho prehľadávania, tak si skúste spomenúť, aha, tak dobre, tak môžeme sa skúsiť pozrieť aj na tie nepripustné heuristiky. Jedna z veľa variant, jo, toto je naozaj berte ako príklad, ilustratívny príklad, jo, nie akože the only option, ale fakt ilustratívny príklad, je, že si zoberiem prípustnú heuristiku a proste ju prenásobím konštantou väčšou ako 1. Jo? Asi tá najtriviálnejšia možnosť, akú môžete spraviť. Jo? V podstate dáte tej heuristike vyššiu váhu. Jo? V porovnaní s tým kostom, jo, keď budete vyberať tie uzly z toho open listu, tak proste dáte vyššiu váhu tej heuristike. Inými slovami, pre tie uzly, ktoré majú vyššiu hodnotu tej heuristickej funkcie, tak tá bude ešte vyššia. Inými slovami, tá heuristika bude mať väčšiu dôležitosť a bude viac preferovať tie uzly, ktoré majú nižšiu hodnotu tej heuristiky. Aký to môže mať vlastne efekt a dopad? Jo? A keď si zoberieme zase jednoduché prehľadávanie, robot v bludisku s nejakými prekážkami, tak vľavo máme vlastne nakreslené všetky stavy, ktoré sú expandované, keď sú vyfarbené, tak sú uzavreté, boli prehľadané, keď sú prázdne, tak sú v open liste. A toto sú všetky vlastne expandované stavy s prípustnou heuristikou a vpravo máme vlastne podobnú situáciu, ale s neprípustnou heuristikou. Kde vidíte, že tých stavov môže byť zase rádovo menej, takže zase vyriešite rádovo väčší problém, dostanete sa ďalej. To, čo za to zaplatíte, je to, že to riešenie nie je optimálne. Miesto toho, aby ste našli tú optimálnu zelenú trasu, tak ako vľavo, nájdete trochu suboptimálnu trasu, lebo idete hore a potom zase dole. Jo, takže táto trasa je proste trošku dlhšia. Nie je to optimálne riešenie. Jo, ale ten počet tých expandovaných stavov je diametrálne odlišný, je menší. Jo, budete to mať rýchlejšie, s menšími
výpočetnými a pamäťovými nárokmi. No, je to proste trade-off, takže kedykoľvek budete potrebovať, skúste si spomenúť, že proste to, že sme vám teraz celú prednášku hovorili, že musíte mať prípustnú heuristiku, nie je absolútne. Môžete mať aj neprípustnú heuristiku, ale musíte vedieť, proste, čo stratíte a čo získate. Jo, stratíte tú garanciu tej optimality, ale keď to spravíte týmto spôsobom, tak stále máte bound. Jo, stále to nemôže byť vlastne 100-krát horšie. Jo, môže to byť epsilon-krát horšie. Čo je OK. Jo, takže toto ja hovorím, je nejaká varianta a to, čo získate, je proste tá škálovateľnosť. Dobre, a na záver vlastne len pár poznámok. Obecne ten A-star, celé vlastne prehľadávanie je proste 65 rokov stará vec, takže dalo by sa povedať, ako z hľadiska AI a špeciálne toho vývoja, ako to teraz rýchlo nasleduje, je to vlastne doba skoro kamenná, ale napriek tomu vlastne ten vývoj a ten výskum v tom prehľadávaní, plánovaní stále pokračuje ďalej. Jo? Špeciálne ako v kontexte a v spojení s veľkými jazykovými modelmi, so strojovým učením a podobne. Vlastne sú tam stále problémy, fundamentálne problémy, ktoré sa dajú riešiť. Ja som vypichol dva články. Jeden je článok, ktorý získal ocenenie za najlepší článok na konferencii AAAI pred 9 rokmi, ktorý je práve o tom prehľadávaní z oboch smerov. Viac o tom poviem na nasledujúcom slajde. Ale ďalším príkladom je napríklad článok kolegu Pevného a ďalších ľudí z našej katedry, kde na zase ďalšej inej konferencii NeurIPS, ktorú možno poznáte, je to tiež jedna z tých hlavných konferencií pre strojové učenie, tak vlastne ukazovali, ako optimalizovať heuristiky pri plánovaní. No, do plánovania sa ponoríme trošku budúci týždeň. Takže vidíte, že vlastne aj v tej starej téme, ktorá sa rieši od tej doby kamennej, je čo objavovať a je na čo zaujímavé prísť. No a keď sa pozrieme konkrétne na ten prehľadávací algoritmus z tých oboch strán, tak ak si spomínate, išlo o to, že ja môžem pustiť ten prehľadávací algoritmus zo štartu a hľadám cieľ, môžem ho pustiť z cieľa a hľadám štart. A keď mám dva tieto prehľadávacie algoritmy, tak je otázka, že či sa stretnú niekde v strede. Jo, nemusia sa, alebo môžu expandovať iné uzly a môžu vlastne sa takto skrížiť a vlastne sa nikdy nestretnúť. No a to, čo vlastne v tomto článku ukázali, a to, čo je vlastne strašne jednoduché, je, že keď zmodifikujú to, ako sa vyberajú tie uzly z toho open listu, z tej dátovej štruktúry, ktorú sme spomínali, a zoberiem si vlastne maximum z buď tej pôvodnej hodnoty f, tak ako sme si ju definovali, alebo dvojnásobok toho akumulovaného kostu, a na základe tohoto ja vlastne vyberám a prioritizujem výber týchto uzlov, tak mám garantované, že nikdy vlastne neexpandujem za vlastne polovicu optimálnej trasy. Jo? Inými slovami, oni donútili tie algoritmy sa naozaj ako zapúzdriť v tom svojom okolí a doprehľadať tam všetko tak, aby sa naozaj stretli v tom strede. Jo? Takže tá modifikácia, ten algoritmus je vlastne ako veľmi jednoduchý a napriek tomu, že je taký jednoduchý, tak to trvalo proste tých 50 rokov, kým na to niekto prišiel. Jo. Tie dobré myšlienky nemusia byť nutne komplikované a nemusíte proste pre tú dobrú myšlienku ako popísať 20 strán matematických dôkazov. Jo. Často je proste tá myšlienka, aha, veď ono sa to dá spraviť takto. Jo. Ale jo, proste trvalo to 50 rokov, kým ten aha moment proste prišiel. Jo. Takže tým len chcem ako ukázať a povedať a trochu vás aj povzbudiť, že nie je to nič, čo by bolo vlastne nerelevantné a zabudnuté, ale je to oblasť, kde je stále čo objavovať. Takže to je všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa budúci týždeň.